Vyrážače Triumph majú široké využitie v autoservisoch, opravovniach, zámočníckych dielniach. Prednosťami sú zušľachtená chromvanádiová oceľ, CRV, precízne opracované hroty priemerov 2, 3, 4, 5, 6 a 8 mm, protišmiková rukoveď s rozšírenou hornou časťou, chrániacu ruku pred nežiadúcim úderom, 6-ranný profil na spodku, zabraňujúci svojvoľnému zrolovaniu z pracovného stola. Doporučované náradie je kladivo Triumph 2906. Triumph. Len náradie.